Crazy, truth went trendy. The story got lazy, so I rewrote the ending. Manipulated the entry, more user-friendly. Now a city full of pain pills and tattoos defend me. I waver from the dead to the half-dead. Gray space between Servus. Servus. Čo by si rád? Servus, tak idem skákať. Jo, nechoď radšej. Čo? Prečo? Myslíš, že dobrý nápad to je? Pozri, čo máš na tričku, nič neznám, vyzeráš jak... Neskač. Pozri, aké to je dlhé. Chceš veľmi? Trošku skúšam. Neznáš? Hej, poď sem. We are your friends. You'll never be alone again. No to vlastne, touto reklamou sme chceli vlastne vyjadriť, že nemáte súdiť ľudí podľa výzoru. A ja by som mal asi dačo povedať. No vyskúšaj to. Ide, že proste myšlenka je v tom, neviem, fakt. Myšlenku. Si ho myšlenku nejakú. Ľudia sami o sebe. Pozerajte na ľudí. Dobre. Nesúďte iných ľudí podľa výzoru, ako knihy podľa obalu. Hej. Ide o to, čo je v srdiečku. Tak. A vo vás. Nie o to, ako vyzeráte. Tak. Z akej... To je len oblátko. Oblátko. Pozlátko, kámo. Pozlátko, to je len pozlátko. No tak. Živia, ahoj. V kamere. Ahoj. Ahoj. Rozprávaj s ním na chvíľu. Nič neznám, čo to je ruba? Nič, proste nič. Nič. No neznám. No, dať možno... Mi trebalo ešte povedať, ne? Dať čo už normálne. Podporujte, nič neznám. Neznám. To sme my dvaja. Filip a Matej. Matej, Filip. No. Nič neznám. Kompány. Kompány alebo... Kompány. Kompány. Nič neznám. Produkcia. Nebo nie? Čo vy na tom? My dvaja. Nie? Som pozrieť. Čo? Hej. Takže tak. Počíta sa aj podlaha a strop za stenu? Nie. Nič, pohodze proste. Ja mám z toho celkom dobrý pocit. A ja. Začíname, práve teraz začíname.